prednosta obvodného úradu. Poďte sem, nech vás vidia. Ďalej to je ďalší kandidát, pán Ján Jakubčin. Terajší poslanec vyššieho územného celku, ktorý si vždy zo mňa robí srandu, keď hrajú a potom ja mám s tým problémy. Ďalej, samozrejme známa osoba, pán Tomáš Lešo, primátor. Vítajte medzi nami, ďakujem pekne. Ďalej je tu ďalší kandidát, pán Juraj Kuročka. Je to lekár, určite ho mnohí poznáte, ste ho navštívili. A potom je to ešte jeden, ktorý tu je s nami, pán Ján Ragan. Ktorý pôsobí ako riaditeľ úradu práce. Vítajte medzi nami. Mal by tu byť ešte s nami aj pán Jan Kuba, ale ten je bohužiaľ práce neschopný aj hospitalizovaný v nemocnici. Takže vážení priatelia, ono sa to nezdá, ale teraz vám ešte dáme dôkaz, že toto ihrisko sa dá používať v akomkoľvek počasí.